Ďakujem pekne. Jedný dobrý večer vám všetkým. Moje meno je Lonka, zastupujem spoločnosť Doprodo Projekt, ktorá spracovala správu o hodnotení a zároveň sa podielala aj na vypracovanie štúdie realizovateľnosti. Po mojej ľavej strane je pán inžinier Moranský, zastupca Národnej dielničnej spoločnosti ako obstarávateľa a toto kolega inžinier Jurina z akciovej spoločnosti Doprodo Projekt. Ja by som vám v stručnosti predstavil stavbu a celý proces hodnotenia vplyvu na životné prostredie rýchlostnej cesty R3 Zvolen-Šaj. Posudzované varianty. Rozsah hodnotenia Ministerstva životného prostredia z roku 2010 určil okrem nulového variantu, čiže stavu, ak by sa rýchlostná cesta nebudovala, aj variant červený, variant modrý a subvariant zelený, ktorý vyplýval z požiadavky práve občanov mesta Krupina a subvariant oranžový. Subvarianty zelený a oranžový sú sústredené v katastrálnom území Krupina. Celková dĺžka úseku Zvolen Šahy predstavuje skoro 70 km. Začína v križovatke Budča, budeme mať trošku detailnejšiu situáciu. Obchádzame Dobrú Nivu, mesto Krupina, Honcianske Nemce, križovatka Semerovce, kde dojde k ukríženiu rýchlostnej cesty R3 z rýchlostnej cestou R7 a dostávame sa do hraničného mesta Šahy, kde sa rýchlostná cesta R3 napája na maďarskú diaľničnú sieť. V zmysle dohovoru medzi Ministerstvom dopravy Slovenskej republiky a maďarskou protistranou došlo k zhode na hraničnom úseku. Rýchlostná cesta prechádza dvomi samosprávnymi krajmi, Banskobystrickým a Nitrianskym krajom a dotknutými okresmi sú okres Zvolen, Krupina a Šahy. Tuto vidíme segment prvý, čiže križovatka Budča, prechádzame okolo obce Breziny, obchádzame západným smerom obec Dobrá Niva, potom okolo Babiny, obchvat, respektíve obchádzka mesta Krupina, Hontianske Nemce. A tuto prakticky obe varianty červený a modrý idú v súbehu križovatka Semerovce a Šahy. Komplikovaný úsek, respektíve, mi to tu škrčí, spravedlňujem sa. Tuto práve dochádza k rozdielnosti smerového vedenia červeného a modrého variantu. Modrý variant je povrchový. V pôvodnom riešení v zámere bol v kolízii s naturáckým územím, respektíve s chráneným územím Mesiacký Bok. Bolo navrhnuté nové riešenie, ktoré sa odsunulo. Práve vďaka tomuto konfliktnému územiu bolo spracované tzv. Primerané posúdenie na chránené územie a sústavy Natura 2000. A závery tejto štúdie konštatujú, že nedôjde k nejakému významnému negatívnemu vplyvu na biotopy rastlinných spoločenstiev, respektíve živočíchov. Červený variant, ktorý prechádza tento masív Hanišberg tunelom Hanišberg 1 a zelený subvariant na základe požiadaviek občanov mesta Krupiny prechádza takisto toto územie tunelovým riešením tunelom Hanišberg 2. Tuto záležitosť križovatiek v Krupine vysvetlím v ďalšom segmente a tuto je ešte subvariant privádzač Krupina, ktorý vychádzal ešte zo zámeru, obchádza tú cestu 1/66, nevyvolá preložku cesty 1/66, ale zase si vyžiada dvojité premostenie rieky Krupinica.
účelom navrhovanej činnosti. Takto sú predovšetkým rýchlejšia a plynulejšia doprava v celom koridore, čo sa prejaví aj v úspore prevádzkových nákladov vozidiel, úspore času cestujúcich, odľahčenie súbežných ciest, zníženie emisnej záťaže, zníženie hlukovej záťaže, zvýšenie bezpečnosti dopravy a ekonomický rozvoj regiónu. Na základe dopravnej prognozy, ešte to vrátime, prosím, na základe dopravnej prognozy sa počíta v roku 2030 so znížením dopravy z cesty 1/66 o 20 až 85% v roku 2040. Ešte ten nárez bude mierne vyšší. A pochopiteľne toto odľahčenie spôsobí aj zvýšenie kvality životného prostredia v dotknutých obciach, hlavne čo sa týka obci Breziny, Dobraníva a pochopiteľne ďalej po trase. Plánovaný začiatok výstavby je 6. mesiac roku 2024, plánované ukončenie výstavby 06/2027. Poďme ďalej. Základné ukazovatele týchto variantov. Spracovatelia okrem základného variantu červeného a modrého vytvorili ešte ďalšie prepojenia v zmysle tých požiadaviek, ktoré vyplynuli z rozsahu hodnotenia, a to bol variant červený plus subvariant zelený, červený plus subvariant oranžový a modrý variant plus subvariant oranžový. V týchto parametroch vidíme, dá sa povedať, veľmi podobné dĺžky rýchlostnej cesty, sú prakticky rozdielnosť niekoľko desiatok metrov. Čo sa týka dĺžky tunelov, je tam rozdiel, nakoľko varianty červené majú dva tunely, tunel Baba práve v oblasti Zvolena a potom ešte ten tunel Hanišberg, kdežto modrý variant si vyžiada výstavbu len tunela Baba. Objemy zemných prác sú porovnateľné, rozdiel je v bilancii vyťaženej horniny a v prebytku a práve modré varianty majú priaznivejšie čísla, ktoré sa prejavia aj v takom environmentálnom aspekte, čiže nebude treba hľadať priestory na skládkovanie vyťaženej zeminy, čo je také pozitívne tohto variantného riešenia. Závery poľnohospodárskej pôdy a lesnej pôdy sú pri tých variantoch nie veľmi výrazné rozdielne. Zásahy do ochranných pásem vodárenských strojov a liečivých zdrojov sú vyrovnané. Týka sa to hlavne územia okolo Dudeniec, kde sú liečivé minerálne vody. Čo sa týka orientačných nákladov bez DPH v 1000 eurách, najlepšie ukazovatele dosahuje variant modrý, kde tie náklady sú výrazne nižšie, a to hlavne vďaka tomu, že absentuje tu ten ďalší tunel, konkrétne tunel Hanišberg. Návrh križovatiek a privádzačov. Pri červenom a modrom variante sú to totožné privádzače, respektíve križovatky. Začíname križovatkou Budča, privádzač Dobraníva, privádzač Babina, križovatka Krupina Sever, križovatka Krupina Juh, privádzač Hončianske Nemce, privádzač Dudince, križovatka Severovce a posledným je privádzač Čahy. Alternatíva v modrom variante je zhodná, tam je rozdiel iba v staničení v kilometrách. Pri subvariante oranžovom je potrebné ešte vybudovať privádzač Krupina, subvariant zelený si nevyžaduje budovanie križovatiek. Pri výbere optimálneho variantu sme mali nasledovné kritériá z dopravných kritérií, spomeniem dopravnú bezpečnosť, dopravné napojenie regiónu, ekonomia dopravy, to je úspora času, úspora prevádzkových nápadov. Pri kritériách vplyvov na prírodné prostredie brali sa do úvahy vplyvy na horninové prostredie, vplyvy na podzemné a povrchové vody, vplyvy na flóru a faunu, chránené územia a územia Natura 2000, a vplyvy na migračné koridory. Zo sociálnych vplyvov a využitia územia zohľadnili sme vplyv hluku na obyvateľstvo, znečistenie ovzdušia, vplyv vizuálnej a fyzickej bariéry na obyvateľstvo, vplyv na rozvoj územia, hospodárstvo, cestovný ruch a zamestnanosť.
z technicko-ekonomických kritérií, vplyv na krajinu, krajiny, rast scenériu, technickú náročnú stavby, náklady na prevádzku, údržbu a opravy rýchlostnej cesty a nakoniec aj celkové náklady stavby. Čiže súbor týchto kritérií bol podkladom preto, aby sme rozhodli, ktorý z týchto variantov predstavuje optimálne riešenie. Z rozsahu hodnotenia bola požiadavka stanovená Ministerstvom životného prostredia vyhodnotiť to dvomi rôznymi metódami. Riešiteľský kolektív sa rozhodol pre tieto dve metódy, rating systém a systém hodnotovej analýzy. A na základe týchto metód najlepšie hodnotenie získal variant modrý. V oboch prípadoch nasledoval variant modrý so subvariantom oranžovým a ďalšie poradie získali varianty červené s príslušnými subvariantmi. Čo sa týka najvýznamnejších ukazovateľov, ktoré ovplyvnili ten pozitívny, respektíve optimálny variant modrý, je to priaznivé hodnotenie z pohľadu hlukovej záťaže, priateľné riešenie z pohľadu vplyvu na územie Natura 2000, najnižšia energetická náročnosť na prevádzku tunela z titulu, že je tam len ten jeden tunel Baba. To sa prejavilo aj v najnižšej energetickej náročnosti a v nižších investičných nákladoch. Pochopiteľne zásah do horninového prostredia by znamenal aj vyšší zásah do, väčší zásah do podzemných vôd a v prípade toho jedného tunela je to logicky nižšie. A ako som už spomínal, je to aj nižší prebytok vyťaženej horniny a tým pádom aj nižšie nároky na skladkovanie. Na základe týchto výsledkov výberu optimálneho variantu správa o hodnotení odporúča variant modrý ako pre realizáciu trasy ako optimálne riešenie. Môžeme ďalej. Tu sme načrtli, respektíve vyzdvihli všetky tie zásadné opatrenia, ktoré je potrebné riešiť v rámci tejto stavby. V prvom prípade sú to územné plánovacie opatrenia, to je dať predmetný koridor do súladu s územným plánom, opatrenie na ochranu obyvateľstva pred hľukom, to je realizácia protihľukových stien, opatrenie na ochranu pôdy, zabezpečiť ošetrovanie pôdy, to myslí sa tým skrývka a následná rekultivácia dočasne zabratých pôd, opatrenie na ochranu bioty, zabezpečiť priechodnosť migračných koridorov, tu som vyzdvihol práve tento ukazovateľ na tejto trase, je to, dá sa povedať, jeden z najvýznamnejších z hľadiska ochrany bioty, opatrenie na ochranu povrchových a podzemných vôd, to je kanalizácia, prakticky celá stavba bude odkanalizovaná, voda z rýchlostnej cesty bude prechádzať cez odlučovače vodných látok a následne odvedená do recipientov. Čo sa týka opatrení na ochranu horninového prostredia, to je zabezpečiť stabilitu horninového prostredia, či už kotvením alebo nejakou injektážou. Navrhované protihľukové steny v oblasti, ktorá vás bude najviac zaujímať, to sú oblasť Breziny, Babina, kde majú byť vybudované protihľukové steny v tých následovných kilometroch. Modrý variant má také isté rozvestenie protihľukových stien, čiže Ostravúka, Breziny, Brezina, Breziny, Babina a v Krupine, vzhľadom na to, že sa tam rýchlostnou cestou najväčšou mierou približujeme k zastavanému územiu, tak tam je potreba najväčšieho rozsahu protihľukových stien. Zelený subvariant, to sa týka od mesta Krupina, kde sú požiadavky nasledovného rozsahu. Pri oranžovom variante nie sú potrebné, nie je potrebné uvažovať s protihľukovými stienami. No, na základe týchto identifikovaných vplyvov monitoringu je nevyhnutné zabezpečiť v ďalšom stupni projektovej dokumentácii vypracovať projekt monitoringu. Tento monitoring bude riešiť následovné oblasti,
monitoring hluku, monitoring emisí horninového prostredia, monitoring podzemných vôd, povrchových vôd a monitoring bioty, tak, aby sa zabezpečila optimálnosť navrhnutých, respektíve overila optimálnosť navrhnutých opatrení. Toto máme riešenie križovatiek v meste Krupina. Ja by som to iba tak stručnosti povedal. Križovatka Krupina sever umožní zjazd zo Zvolena, táto križovatka bude neúplná, zjazd zo Zvolena dole do Krupiny a výjazd na smer Zvolen. Naši projektanti tu riešili aj komplexný návrh križovatiek, ale vzhľadom na náročnosť územia, ktoré tam je, stiesnené pomery, zjazd zo smeru Šahy a výjazd na smer Šahy, norma, respektíve parametre, ktoré boli navrhnuté, sú v nesúlade s normou a preto križovatka Krupina sever umožní iba zjazd zo Zvolena a výjazd na smer Zvolen. To je jeden z pohľadov na križovatku, to isté. Môžeme prejsť ďalej. Pri červenom variante je to prakticky totožné s týmto riešením. Môžeme prejsť. Ja sa skôr chcem sústrediť na oblasť, ktorá sa viac vás dotýka. A ja by som prosil kolegu, môžeme to ešte... Ak budete mať otázky, pochopiteľne môžeme sa k tomu vrátiť. Ďalšia križovatka, privádzačku na juh, tu máme tú grafiku, nebola tu vyhodnotená vizualizácia, ale táto križovatka bude kompletná, umožní napojenie smer Zvolen a výjazd na smer Šahy, respektíve zjazd zo Zvolena a výjazd na Šahy. Pri oranžovom variante táto možnosť nie je umožnená na kovko. Sú tu záujmy kobietota, ktorá má odkúpený pozemok a nesúhlasí s daným riešením. Čiže preto je navrhnuté takéto relatívne komplikované riešenie. Ja by som poprosil ešte tú detailnejšiu mapu 10 000 práve Slovenskú oblasť. Začíname, môžeme to tak približiť, začíname v križovatke Budča. Križovatka Budča bude kompletná križovatka, ktorá umožní prepojenie rýchlostnej cesty z rýchlostnej cesty R1 s rýchlostnou cestou R3 z Volenšahy. To napojenie je, respektíve tá trasa ďalej pokračuje. Tuto máme ten priestor, to je veľkovýkrný alebo ošipárne, niečo také tam je. Áno, prechádzame rieku Hron a tuto je portál tunela Baba. My sme konzultovali práve tento bod tunelového portálu s pracovníkom Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied pánom Eliakom a ten nám odporúčil vzhľadom na lokalizáciu, to ste teraz prvýkrát vidím, lebo sme aj zatiaľ telefonovali, prepáčte, tu bude indisponovanosť a práve na základe jeho odporúčania sme navrhli správe o hodnotení prehodnotiť posun, pretože v tomto bode, kde sa teraz momentálne nachádza tunelový portál, je prístupový nákučný chodník k hradu Peťuša a pán doktor navrhol posun buď to je východne alebo západne od tohto. Čiže táto požiadavka sa určite objaví v záverečnom stanovisku tak, aby sa rešpektovala táto chránená pamiatka archeologická a
sa hľadať riešenie, aby nedošlo k konfliktu s týmto územím. No tu prechádzame tunelom Baba, posuníme sa trošku ďalej. Vyústenie obec Breziny. Obec Breziny žiadala vo svojom stanovisku ešte k zámeru odklon trasy, to bolo rešpektované a trasa variantného riešenia, tuto je súbeh modrého a červeného variantu, je posunutá rádovo o 200 metrov ďalej, čiže vyhovelo sa požiadavke obci Brezina. Poďme ďalej ešte. A toto je čarkované tunelové riešenie. Čarkované je tunelové riešenie a tu je tunelový portál. A toto už je povrchové vedenie. No, môžeme ísť ďalej. Čo sa týka obce Ostravúka, tam sme veľmi ďaleko od rýchlostnej cesty. Zástavba, obytná zástava, toto je poľnohospodárske družstvo Dobrá Niva a zástavba obytná je od rýchlostnej cesty vzdialená rádové okolo 400-450 metrov, čiže zase je to relatívne dosť ďaleko od obytnej zástavby. Posunieme sa ďalej, súbeh a tu už prechádzame ďalej do katastra obce. Neviem, ak chcete k tomu ešte nejaké vysvetlenie, alebo zostaneme najprv v tom našom teritoriu, nech sa páči. Alebo, momentík, ešte takto, ak dovolíte, ja ukončím tú moju prezentáciu. Teraz by som otvoril diskusiu v tejto oblasti, aby som vás prosil, vzhľadom na to, že sa tu bude robiť záznam, ktorý je dôležitý aj pre spracovanie odborného posudku, aby ste predstavili sa, aby ste povedali svoje meno, dali otázku, bude sa to tu zaznamenávať, ako je vaša otázka, tak aj naša odpoveď.